Grécko-katolícka teologická fakulta Prešovskej univerzity prišla so zaujímavou myšlienkou pripraviť konferenciu o hudbe a následne aj koncert, ktorý by hudbu povzniesol na náš prejav najvyšších hodnôt. Konferencia o hudbe nebola len teoretickou časťou, ale niesla sa aj v znamení praktických prednášok niektorých účinkujúcich, ktorí druhý deň vystúpili aj v centre mesta. Hudba je v nás. Taký bol názov koncertu, ktorý bol prvou open-air akciou v tomto roku na námestí. Od 17. až do 20. hodiny sa na hlavnej ulici striedali umelci ako Free Voices, Adriana Bartošová, Komajota, Milenky Band a Anastasis. Neprišli len IMT Smile, čo však prítomným veľmi nevadilo, pretože pekné počasie a dobrá hudba pritiahla na námestie možno až 500 zabávajúcich sa ľudí. V galérii Atrium vystavuje ďalší zo známych zahraničných umelcov. László Maďar nie je neznámy ani pre prešovskú verejnosť, keďže práve v tejto galérii už vystavoval a zúčastnil sa aj viacerých plenérov. Prvú výstavu v Prešove, lebo on má vlastne tri výstavy v Prešove. Prvá výstava bola ešte v Platane, to bolo pred niekoľkými rokmi to skôr. No a bohužiaľ sa vtedy nemohol dostať ako autor, len dcera prišla na otvorenie výstavy, lebo problémy cez solnicu boli nejaké. No takže teraz predstavuje na tom vrchnom posledí tie staršie práce, ktoré boli namaľované na plenery. No a reštaurácia, tá časť, aj tá spodná časť, je vlastne posledné práce, ktoré boli namaľované vlastne na Ukrajine v poslednom roku a štyri práce, ktoré namaľoval teraz počas pobytu v Prešove. Na tej výstavu ja dovisím z ukrajinskej roboty. Obrázky všetky majže robili na Ukrajine. Тут був у Прешові десь близько тижня. Намалював чотири образи, бо не мав тільки вільного часу. Камеради, зустрічі, зустрічалися, говорили, розправили в різних справах. Skoľko vstihnem, to 4 obrázky namaľoval teper pri Prešove. Na výstave nazvanej Maľba sa prezentuje zátiším a voľnou tématikou. Tak tematika je voľná. To asociácii, vlastne asociácii svoj a takoj pri Prešov maľoval ulicu Florianovu, to musí byť v Prešove namaľované. Okrem už spomínaných prác z Ukrajiny vystavuje aj diela, ktoré vznikli v Prešove. Zväčšnil napríklad Florianovú ulicu a iné kúzelné miesta v našom meste. V roku 2008 vystavoval na Slovensku drevené kostolíky, tými sa však teraz neprezentuje. László Maďar vystavoval už aj na Ukrajine, v Maďarsku, Poľsku a Nemecku. Dlhoročnú históriu má v našom meste aj divadelné snaženie vysokoškolákov. Súťaž umeleckej tvorivosti vysokoškolákov Slovenska Akademický Prešov otvoril tento rok už svoj 46. ročník. Každý rok na tomto festivale majú možnosť prezentovať výsledky svojej práce stovky vysokoškolákov v súťažných kategóriách alternatívne divadlo, umelecký prednes, vlastná literárna tvorba, poézie a prózy, v divadelnej improvizácii a nepravidelne aj v umeleckom preklade a rétorike. Počas festivalu prebieha rad workshopov, umeleckých seminárov, produkcií v divadelnom i nedivadelnom priestore. Do Prešova tak aj tento rok zavítali mladí divadelníci z celého Slovenska, Čiech a Poľska. A predstavili sa nielen na divadelných doskách v našom meste, ale v rámci sprievodných podujatí aj v centre mesta, knižniciach či galériách. Dobrý večer, dobrú noc. Nie, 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 to bude noc, ktorá nikdy neskončí. Tuto nikdy nekončiacú noc bude pre vás grilovať najšťavnatejšie hudobné stejky, aké ste kedykoľvek počuli. Na úvod je to hudobné zoskupenie zo Sri Lanky, flashback smrť so skladbou Vráskavý anielik. Po voľnom preklade sa budeme. A my ideme. Prešovskí novinári a fotografi po dvoch rokoch znova prichádzajú so zaujímavou výstavou svojich fotografií.
priestoroch známej cukrárne na hlavnej ulici vystavujú takmer 20 novinárov. S myšlienkou spraviť takúto výstavu prišiel Ali Korbačka, nezužiaľ nebohy. Pred 2 rokmi aj u ňoho v klube sme takúto výstavu prvýkrát zorganizovali. Keď hovorím sme, myslím prešovských novinárov a fotografov. A po 2 rokoch sme si to zopakovali v týchto priestoroch. Koľko fotografov vystavuje v týchto priestoroch? Aké sú to fotografie? Tu sú takmer 20 fotografov na čele s Viktorom Zamborským, ktorý tu má špeciálnu kolekciu Podvodný svet. A sú to inak fotografie z rôznych oblastí. Sú tu zábery amatérske, aj profesionálne, aj spravodajské, aj zo života novinárov samotných. Čiže na schvál je to také pestre, nie je to tematicky obmedzené. Známy fotograf Viktor Zamborský zároveň so svojimi kolegami oslávil aj životné jubileum 55 rokov. Aj preto sa predstavil s celou kolekciou fotografií. Tieto fotky vznikli minulého roku, tedy v júli. Kde a odkedy sa venuješ takémuto fotografovaniu? Fotky nerobím dlho, lebo k tomu treba výbavu, ale v roku 2003, keď som bol v Egypte prvýkrát, na každej dovolenke sa voľne potápam, čiže ja s tým není problém. A tam som narazil asi 50 barakú, stálo proti sebe ako ponorky vo vojnovom ťažení. Vtedy som sa myslel, že bolo by dobre mať pod vodou aj fotoaparát. Prevládajú tu fotografie z Červeného mora, ale sú tu aj domáce, stornale. Viktor Zamborský zároveň dostal aj cenu primátora za mimoriadny prínos v oblasti reportážnej fotografie a reprezentáciu mesta Prešov doma i v zahraničí. V prešovských uliciach aj na priľahlých cestách nedaleko mesta sa v polovici apríla počas 2 víkendových dní ozývali silné motory pod kapotami prvotriedných pretekárskych aut. 19. ročník Rally Prešov aj tento rok prilákal množstvo divákov. Prvý deň mohli diváci vzhliadnúť 2 rýchlostné skúšky a rýchlostný okruh a druhý deň ďalšie 2 rýchlostné skúšky, ktoré sa opakovali 2-krát. Tak pre divákov máme pripravený, také dá sa povedať, čo je pre divákov najlepšie, mestský rýchlostný okruh, kde budú vidieť všetky auta v 3 prejazdoch, to znamená, že sumárum nejakých 500 prejazdov, čiže 500 aut. Bude tam tribúna VIP postavená pre ľudí, ktorí nám pomohli k tomu, aby sme mohli tento pretek usporiadať. A myslím si, že okrem toho máme výber krásnych rýchlostných skúšok, ktoré sú už, dá sa povedať, niektoré tradičné, ale aj s novými pasážami a človek si tu príde určite na svoje, každý jeden milovník tohto športu. Vy osobne ste sa nejako špeciálne pripravovali? Tak ja hovorím, mal som dosť veľa práce s prípravou súťaže ako takej. No a čo sa týka ako posádky, trošku menej, ale nebolo tak zas až málo, aby sme nemohli zabojovať o popredné prečky. Aj napriek tomu, že sa posádka Drotár Bánoci na preteky špeciálne nepripravovala, aj kvôli organizačným povinnostiam, v celkovom poradí medzinárodných majstrovstiev Slovenska obsadili podľa neoficiálnych výsledkov 3. miesto. Rýchlejšie zajazdili len Poliaci Gžip a Hundla a Melichárkovci.